Dobrý večer, a dámy a páni, milí priatelia, vzácni hostia. Takže je mi cťou vás privítať v mene nadácie otvorenej spoločnosti Open Society Foundation na dnešnom udeľovaní novinárskych cien za rok 2009. Do 6. ročníka súťaže sa prihlásilo 450 novinárov s takmer 900 príspevkami, ktoré boli v slovenských médiách uverejnené alebo odvysielané v kalendárnom roku 2009. Súťaží sa v 13 kategóriách. O nominovaných a víťazoch rozhodujú nezávislé odborné poroty. Súťaž zastrešuje rada súťaže, ktorá udeľuje aj 3 osobitné ocenenia. Takže dovolte mi v mene organizátora poďakovať partnerom súťaže. Je to British Council, Mayer McCann Erickson, Združeniu vydavateľov periodickej tlače Slovenska, mimovládnej organizácii MEMO 98 a PR partnerovi súťaže agentúre Primetime. Takže môžeme ísť rovno k veci a k kategóriám. Najlepší kreslený vtip, komiks, karikatúra. Poprosím teraz, pozývam na pódium pána Kornela Feldáriho a pani Danielu Zacharovú, aby prišli cenu odovzdať. Predstavíme si najprv nominácie. Nominovaní v tejto kategórii sú Jozef Gerdli, Danglár, za práce uverejnené v denníku Pravda a týždenníku Žurnál. Alan Lesík, za práce uverejnené v denníku Pravda. Natália Ložeková, za práce uverejnené v týždenníku Týždeň. A Fedor Vico, za práce uverejnené v denníkoch Hospodárske noviny a Korzár. Takže odovzdávam slovo. Vážení priatelia, síce ma vopred varovali, že keď som posledné rečnil, tak som uspal celú sálu a dokonca dvaja námestníci spadli cez palubu z tej lode, keď sme to mali. Takže budem stručný. Ale nemôžem si odpustiť nepochváliť tohto roku kolekciu, ktorú nám predložili na posúdenie, pretože sa nám v porote zdala veľmi vyrovnaná, nie nejaká úplne teda zázračná a prerážajúca všetky svetové normy, ale veľmi solidná, technicky zdatná a napriek tomu, že tam chýbali niektoré mená, povedzme Šupy, alebo povedzme Ivan Popovič a chýba v podstate celá kategória takého toho voľného, toho nadčasového, alebo ako by som to nazval, humoru, pretože ten nemá zrejme na publikovanie šancu, ak sa niečo uverejňuje, je to politická satíra, komentovanie konkrétnych udalostí, ale práve v tejto disciplíne sme boli tak spokojní, že sme dokonca vybrali 4, tvrdili mi, že to povie moderátor, že kto bol vo výbere. Tak je to dobre, no, tak vidíte, ako povedal súprv Lenin, my sklerotici sme ľudia zvláštneho razenia. Stačí táto jedna blamáž, som chcel ohlásiť víťaza. Zjednodušili sme si robotu, vybrali sme prvého v ABCD, čiže je to Jozef Gerdli Danglár. Systematické glosovanie udalostí. Som rád, že prišiel osobne, takže dúfam, že svojimi krátkými nohavicami moju blamáž trocha zakrie. Tým, že sa...
si keď začnete hovoriť, ten príšer sa nedá počúvať, takže nepoviem nič. Ďakujem. Nasleduje kategória najlepšia novinárska fotografia. Cenu za najlepšiu novinárskú fotografiu odovzdá pán Václav Macek. Kým príde, tak si predstavíme nominácie. Andrej Bán za sériu Gruzínsky utečenci z Abcházska, uverejnenú v týždenníku Týždeň. Jana Čavojská za sériu Benjaminov dlh, uverejnenú v týždenníku Plus 7. A Alan Hyža za sériu Chudobný a šťastný, uverejnenú v týždenníku Žurnál. Ďakujem pekne. Ja by som veľmi rád poďakoval organizátorom kvôli tomu, že viem, čo to znamená na Slovensku dať dohromady reprezentatívnu kolekciu novinárskej fotografie. My keď sme pred rokmi robili Fujifilm novinársku cenu a robili sme aj pokus o slovenské presfoto v 90. rokoch, bolo to teda značné martýrium presvedčiť našich fotografov, aby sa toho zúčastňovali. A keď som pred tými 2-3 týždňami mal možnosť vidieť v galérii ten výber, ktorý sa podarilo organizátorom zohnať, tak som ocenil, že bol vlastne veľmi reprezentatívny, že tam boli autori, ktorí dlhodobo sa venujú tej novinárskej fotografie, ale aj autori mladí, takže si myslím, že to množstvo roboty sa naozaj osvedčilo, aby to potom dobre vidieť na samotnej výstave. Asi to by bolo z mojej strany všetko, čo by som tomu chcel povedať. Ja si myslím, že tá naša novinárska fotografia sa dokáže v tom stredoeurópskom kontexte celkom dobre presadiť, lebo ten rozdiel medzi reportážou a dokumentom je veľmi taký plynulý. Naši autori vlastne, keď máte jeden z výťazov tej slovenskej novinárskej fotografie v roku 1999-2000 bol Martin Kolár. A Martin Kolár je teraz naozaj veľká hviezda dokumentárnej fotografie v Európe, tak si myslím, že to je vlastne takým dôkaz toho, že autori, ktorí aj dneska boli vo výbere, Víťaz a ostatní, sú takí, ktorí sú zrovnateľmi s Čechmi, či Šilík, alebo s Maďarmi ako Korniš, alebo aj s Poliakmi a Zerošimi. Takže myslím, že kvalitná súťaž to bola, takže by som akurát povedal Víťaza. Takže víťazom je Andrej Bán. Pretože ani ruské vojska, ani abcházske milície, alebo osetinské milície im to jednoducho neumožnia. A veľmi rád by som aj týmito fotografiami na tento problém na Slovensku ďalej vlastne upozornil. Takže ďakujem aj vlastne porote, aj vám za tú pozornosť. Kategória najlepší článok publikovaný na blogu. Takže cenu odovzdá členka poroty pani Vladimíra Kruterová. A predstavíme si nominácie. Roman Daniel Baránek za článok Keď aj pohľad bolí. Samuel Marec za sériu článkov S láskou z Prištiny. A Žanet Maziniová za sériu článkov Rómovia, kultúra a mentalita.
Všetky tie nominované články boli uverejnené na blog zme.sk. Takže máte slovo. Dobrý večer. Kto si my, keď sme sa stretli s porotou, tak kto si, už nepamätám, kto mi hovorí, vy máte blogy? Má, to bude jednoduché rozhodovanie. No tak by som mu to asi želala, pretože blogy sú podľa mňa absolútne najťažšia kategória na rozhodovanie práve preto, že možno nemajú také prísne alebo pevne stanovené pravidlá ako tradičné novinárske žánre. Ten rozsah je naozaj neskutočný a ľudia, ktorí tvoria blogy, sú to fantastickí odborníci, úžasní ľudia, ktorí vedia krásne pútavo písať o niektorých veciach. Ale nakoniec sme sa so svojimi spoluporodcami, ktorí bohužiaľ nemohli byť, zhodli na tom, že tie blogy, ktoré sme ocenili viacerí, všetci traja, tak spájala jedna vec. A jednak, že buď to boli unikátne udalosti, ktoré títo ľudia dokázali veľmi pútavo popísať, alebo to boli série blogov, ktoré odrážajú obrovskú vášeň toho človeka pre nejaký konkrétny predmet. No a musím povedať, že na tom prvom mieste sme sa zhodli absolútne jednoznačne, tam nebola absolútne žiadna pochybnosť a rozhodli sme sa oceniť Žanet Mazíniovú za jej sériu Rómovia, kultúra, mentalita. Najmä za to, akým neskutočne pútavým, citlivým a veľmi jednoduchým spôsobom vie otvoriť cestu do sveta kultúry Rómov pre všetkých nás ostatných, ktorí tie detaily nepoznáme. Výťazka tu nie je, tak cenu za ňu práve sme pán Hondo. Kategória najlepší komentár a krátky publicistický príspevok v printových médiách. Takže poprosím člena poroty, pána Andreja Salmera, aby prišiel na pódium. Nominácie. Rado Baťo za sériu komentárov z týždenníka Trend. Michal Havran mladší za článok Zabitej všetkých, Boh si svojich rozpoznal, uverejnený na portáli jetotak.sk. A Štefan Hríb za sériu editoriálu z týždenníka Týždeň. Zaujímavá a niekedy si želám, neviem, tak som nepoznal ľúto, že nie je niekde nakrútená, si myslím, že aj z nej bol zaujímavý hľad do toho uvažovania. Víťaz je ale teda len jeden a ja prečítam vlastne to, na čo sme sa ako porodcovia zhodli. Porota ocenila komentár Zabitej všetkých, Boh si svojich rozpozná, autora Michala Havrana, pretože ukázal, že za svojich deň je ochotný učiť činom a atmosféru bezpečnostného zásahu pri návšteve čínskeho prezidenta bolo sugestívne bez toho, aby stratil odstupná dôstojnosť. Trošku nedorozumenie, lebo vlastne tento text bol písaný pre týždenný žurnál, ktorý sa
rok a pol pokúšal nejakú serióznu alternatívu bez nejakých ideologických proste prešmykov, bohužiaľ zanikol, až v zápäti vlastne vychádzal u nás na portáli, ktorý je slovenskou verziou francúzskeho mesačníka Le Monde Diplomatique. No a vlastne to je asi všetko. Chcem poďakovať a chcem oceniť tých, ktorí boli so mnou spolu novinovaní, aj keď s nimi častokrát nesúhlasím. No to je asi notoricky známa vec, čiže to sa nebudem rozvádzať. No a prajem vám pekný večer. Kategória najlepší regionálne publikovaný príspevok. Takže poprosím sem ku mne pána Juliusa Dehrinca, aby odostal cenu. Nominácie. Michal Frank za sériu článkov 100 miliónový tender Prešovská radnica vypísala rýchlo a potichu uverejnenú v denníku Prešovský Korzán. Peter Martinák za články Opustené nehnuteľnosti a Realitné otázniky uverejnené v mesačníku Trenčan. A Lídia Verešťáková za sériu článkov o nevýhodnom predaji pozemkov v Trebišove, ktorá bola uverejnená v denníku Zemlínsky Korzán. Ja som veľmi rád, že je to také riešenie s tými fotografiami, lebo my sme boli až tak, sú také nezávislé poroty, že ani nevieme často, že ako vyzerajú autori, ale dôležité je, že čo on napísal, samozrejme. V regionálnej trači bolo, ako v celej tejto súťaži, veľmi veľa článkov, veľmi veľa zaujímavých. Myslím si, že pre členov poroty to bolo zaujímavé aj preto, lebo je na Slovensku určitý ten Bratislava centrizmus, ale takto vlastne sme mali možnosť trochu viac nahliadnúť, to teda nemôže sledovať každý deň regionálnu tlač, alebo pravidelne, že je tam veľký autorský potenciál, tvorivý potenciál, ťažko sa vyberalo, boli tam veľmi, veľmi dobré veci. Porota sa rozhodla pre seriál článkov Petra Martináka z Trenčína za originálny výber v príspevku Opustené nehnuteľnosti a Realitné otázniky za jeho schopnosť zo zdánlivo bežnej, každodennej situácie vyťažiť tému so širším spoločenským dosahom a vynikajúcu prácu strojmi informácií. Dobrý večer. Som rád, že môj príspevok sa páčil aj za hranicami toho regiónu, ako povedané. A ďakujem Trenčanu, že mi poskytol priestor písať o veciach, ktoré sú sa všetci vidia, ale nie každý vidí to robiť. Kategória najlepší regionálne odvysielaný príspevok. Poprosím pani Stanislavu Benickú, aby odovzdala cenu v tejto kategórii. Nominácie. Gabriela Horečná za príspevok. Prvý guvernér Národnej banky Slovenska, Júder Imrich Karvaš, odvysielaný v rádiu Regina Bratislava. Vanda Duchyňová za príspevok Tvrdošinské noviny zneužívajú verejné peniaze na budovanie kultu osobnosti primátora, odvysielaný v rádiu Regina Banská Bystrica.
táto kategória sa rovnako ťažko posudzuje, keďže sa v nej stretávajú minútové sádzové spravodajské reportáže a hodinové rozhlasové feature. Takže naša porota musela spraviť dosť času na to, aby si vlastne zvolila kritéria, podľa ktorých bude hodnotiť, na koho sa uniesla na troch, na čom sa povadila. Tie tri kritéria boli také, lokálna téma, regionálna téma, ale s tou spoločenským presahom. Ďalšia, miera autorského vkladu, ako tvorivo si s tým autor poradil. A tretia, aj atraktívnosť témy pre lokálne publikum. Čo porota oceňovala, tentokrát sa prihlásilo veľmi veľa malých lokálnych médií, to znamená, že odvaha zapojiť sa do súťaže alebo do boja s väčšími rivalmi im nechýba. Otázka je samozrejme niekedy, s čím sa prihlásili. Možno sa pýtate, prečo porota zvolila vlastne len dve nominácie. Je to preto, že rozdiel medzi týmito, kvalitatívny rozdiel medzi týmito dvoma príspevkami a ostatnými bol taký veľký, že sme nechceli devalvovať hodnotu nominácie a víťaza. Tak a teraz je tu rad na mne, aby som vyhlásila víťaza. A víťazom sa stáva Vanda Puchyňová za príspevok. Kategória najlepší analyticko-investigatívny príspevok v elektronických médiách. Takže poprosím pána Mareka Volnera, ktorý prišiel do zdracenia. Nominácie. Robert Adamec za sériu príspevkov Prezumpcia viny od vysielania televízie Markýza. Martina Kubániová za príspevok Koho dotujeme? Od vysielaním Slovenskej televízii. A Andrea Paulíniová za príspevky Záchranky a Potichu a rýchlo od vysielané v televízii Markíza. Především vám děkuju, že tady můžu být na Slovensku se slovenskými novináři, protože ty dvě naše země, které jsou si tak blízko v mnoha směrech, jsou si jaksi čím dál cizejší. A i když já jako novinář občas přísedící v té porotě se vlastně najednou můžu dozvědět, co se na Slovensku děje, tak se nestačím divit, jak je to hrozně blízké a podobné. A jsem za to vděčný, protože z českých novin se ty věci nedozvím vůbec. A co se týče investigativní reportáže, mám pocit, že teď to řeknu skoro kacířsky, na Slovensku je jakoby čím dál míň, ale říkám to v závorce, protože v Čechách je jich taky čím dál míň. My bychom se rádi občas jako Češi a prakocentristi povyšovali, ale já musím říct, že když se tady hovoří o tom, jestli vůbec příští rok ještě bude tato kategorie zachovaná, tak u nás bychom ji vůbec nemohli mít. K tomu, aby ta kategorie mohla existovat, musí být konkurence. A u nás už není konkurence. Kdyby náš pořad, pokud ještě příští rok bude, tak bude jediný, protože už je teď jediný. V České televizi pořad Reportéři ČT je v tuto chvíli jediným pořadem investigativním, který v České televize ještě vysílají. Je to paradox, protože přece když si nám politici říkali, že trh všechno vyřeší a poptávka a nabídka je klasická rovnice, která všechno vyřeší, teď se dozvídáme, že žádná poptávka po investigativní žurnalistice není a není z komerčních televizí. U vás
Naštěstí tuto roli ještě komerční televize dělají, ale zase nějakým způsobem kulhá ta veřejnoprávní. A já, když jsem přijel tedy do Poroty, tak jsem se dozvěděl další nějaké okolnosti, které pro mě byly úplně nové, protože do nominace jsem zařadil reportáž Martiny Kubányové Koho dotujeme, ale tak trochu jsem si říkal, je to pěkný téma, je to zajímavý téma, ale kde je jakoby něco opravdu vážného směrem k nejvyšší politice. A když jsem přijel do Bratislavy, tak jsem byl hodně překvapen, že tahle reportáž způsobila čistku ve slovenské televizi, že autorka reportáže dostala padáka, že pořad měsíc a půl nevysílal. Samozřejmě, že z ekonomických důvodů, z jakých jiných, ona se vždycky říká, že jsou to jenom ekonomické důvody. Ale popravdě řečeno, jakkoliv jsme si blízcí, neumím si představit, že by reportáž tohoto typu měla takhle zničující dopad pro pořad v naší televizi. Takže já jsem rád, že tady můžu tohle říct, protože si myslím, že je vlastně strašná ostuda pro nás všechny, pro novináře, když staré struktury likvidují mladý novinář, mladý reportér. To je šílený, to je šílený. Napsali slovensky. Já když to budu číst slovensky, budu vypadat hrozně blbě. Je to pekelný. A já to přečtu česky, i když vím, že riskujeme střet ze zákony. Za důslednou investigativní práci a reportérské nasazení v sérii příspěvků Prezumpce viny, které pomohly vysekat nevinných lidí z velkých problémů, objasnit případ a vyvrátit oficiální policejní verzi. Porota oceňuje kritický odstup a zdravý nadhled nad bulvarizovaným tématem, stejně tak jako citlivý přístup reportéra k dětským respondentům při zpracování choulostivého tématu. A chcel by som zároveň poďakovať všetkým ľuďom, ktorí na tejto reportáži, na týchto reportážach so mnou spolupracovali a pomohli zmeniť sled udalosti. Ďakujem. Kategória najlepší analyticko-investigatívny príspevok v printových médiách. Poprosím Zuzanu Vink u mne na podium. Nominácie. Gabriel Bér za sériu Sanitkový tender, publikovanú v týždenníku Trend. Marek Vagovič, Tom Nicholson, Miroslav Kern za sériu Prevod pozemkov v Tatrách, publikovanú v denníku SME. Kristián Slovák za sériu článkov o predaji emisí, publikovanú v týždenníku Trend. Musím povedať, že je to veľmi krutá stratégia pre ostatných porodcov začať tento večer pánom Feldwein. A ani obsah, bohužiaľ, môjho príspevku nie je až taký optimistický, ale slúbim aspoň to, že to nepríjemné poviem na začiatku a budem to gradovať k optimistickejším správam. Ja som bola v tejto porote už po druhý rok a musím povedať, že ako človek, ktorý veľmi podrobne sleduje médiá,
tak som si nevedela vôbec predstaviť, že v tejto kategórii môže byť nominovaných viac ako 20-30 príspevkov na Slovensku, ktorí by si takúto nomináciu zaslúžili. A my sme ich mali ako porota 300. A žiaľ, musím povedať, že ma prekvapil nielen počet tých príspevkov, ale aj to, čo sa vlastne považuje za investigatívno-analytický príspevok. A stretávali sme sa tam s veľkým množstvom príspevkov, ktoré boli bežne spravodajské, cez také príspevky, ktorým úplne chýbal nejaký investigatívny element, až po také príspevky, ktoré analýzu chápali ako položenie zaujímavých otázok a postavenie mozaiky veľmi zaujímavých názorov na tieto zaujímavé otázky. A tým, že týchto príspevkov takejto charakteristiky bola väčšina, tak porota žiaľ nemala vôbec žiadny problém zhodnúť sa práve na tých 10-12, ktoré si túto nomináciu zaslúžili. A z týchto 10-12 vybrať potom shortlist, ktorý ste videli, a napokon aj víťaza. Veľmi sme prihliadali nielen na to, aby vôbec príspevky spĺňali charakteristiku tejto kategórie, ale prihliadali sme aj na to, aby spracovali závažné spoločenské témy, aby prinášali pôvodné odhalenia, pôvodné zistenia, aby novinár neponímal investigatívu iba ako prijatie nejakého typu, ktorý potom položí na papier, ale aby bol nezávislý od zdrojov, od typov, aby preukazoval naozaj hĺbku poznania danej témy, hĺbku analytických schopností, aby dokázal používať aj tvorivé metódy investigatívy, teda prácu s verejne prístupnými zdrojmi, presah do zahraničia a podobne. A teraz už tá optimistická správa. Aj keď pán Podstupka by mi a pani Zlamalová by mi asi nezabudli, keby som nespomenula aj to, že práve v tej menšine náš príspevkov v našej kategórii, ktorá si zaslúžila túto nomináciu, tak bádať naozaj veľký rozdiel medzi redakciami, ktorí investujú do investigatívy, investujú do novinárov a systematicky sa jej venujú, a ostatnými redakciami. A že bádať z roka na rok zlepšujúci sa trend práve tejto hrstky príspevkov a ich kvality. A teraz dovolte víťaza, aby som odovzdala cenu Gabrielovi Bérovi za Feriu Mankov Sanicu. A chcem iba zdôrazniť, že sme ocenili naozaj to, že autor dlhodobo sleduje túto tému, že je jeden z hrstky mála novinárov, ktorí sa venujú zdravotníctvu, ktorý brilantne píše nielen štylisticky, ale aj analyticky, a ktorý priniesol práve závažné pôvodné zistenia, žiaľ zistenia, ktoré doteraz nezazneli v tejto spoločnosti dostatočne náhlas, aby sa niečo zmenilo. Ďakujem veľmi a možno len takú drobnú výčitku pre organizátorov. Ja som čakal, že tohto roku mi bude túto cenu dávať pán premiér. Kategória najlepší rozhovor v printových médiách. Poprosím pána Milana Niča. Nie? Jaroslav Daniška a Štefan Hríb za rozhovor s Viktorom Orbánom uverejnený v týždenníku Týždeň. Kristýna Magdolenová a Jarmila Vaňová za rozhovor s Kvetou Berkyovou Chcem, aby v kostole vedľa mňa sedela biela žena, uverejnený rómskou tlačovou agentúrou. Marek Vagovič za rozhovor s Antonom Zrholcom V kostole je niekedy veľa pokrytectva, uverejnený v denníku ZME. Dobrý večer. Ja chcem v prvom rade poďakovať organizátorom nadáciu otvorenej spoločnosti, pani Helienkovej,
Ja som zapomenul meno. Ondrejovi, ja sa volám nič, tak to mám ľahké. Takisto spoluporadcov Lajušovi Grendelovi, Martinovi Kasárovi, Ivanovi Lamperovi z Českého respektu za veľmi inšpiratívne hodnotenie, kde sme vyberali z vyše 100 rozhovorov. Tri nominované ste počuli. Môžem povedať, že bolo naozaj veľa dobrých rozhovorov, ale takisto sme si potvrdili, že zabehané mená ešte nie sú zárukou toho, že v tom ročníku sa niečo podarilo, alebo že bolo nominované niečo také, čo jednoducho zatieni všetko ostatné. Po druhé, veľmi málo rozhovorov, a to je zhoda poroty, a najmä bolo výborné, že Ivan Lamper mohol byť medzi nami, to znamená, že do toho nášho slovenského nazerania vniesol aj, keď už nie stredoeurópske, aspoň české zrkadlo. Takže sa nám zdalo, že jednoducho málo rozhovorov malo širší obzor, že ich autori boli kvalitne pripravení, že mali ambíciu v tom rozhovore posunúť tému ďalej, niečo tým rozhovorom ukázať, nie iba dať na stôl diktafón a počkať, čo sa z toho interviewovaného tak vyvinie, čo sa z toho rozhovoru vyvinie. No a zároveň odmietam nejakú šuškanu, ktorú som tu už počul, obvinenie z toho, že sme boli poplatní silnej téme organizátora OSF-ky, pretože bolo nominovaných málo nových tém alebo nových originálnych prístupov k témam. Verím, že medzi troma nominovanými sa také objavili. A mám tu čest vyhlásiť cenu za inšpiráciu a objavný prístup k známej známej problematike v rozhovore Kveta Berkyová Chcem, aby v kostole vedľa mňa sedela biela žena. Asi to robíme dobre, keď sme tu. Ďakujeme. Kategória najlepší rozhovor, beseda, diskusia v elektronických médiách. Takže poprosím pána Miroslava Komára. Nominácie. Roman Bomboš a Martin Hýlek za reláciu Nočná pyramída, 17 zastavení novembra, odvysielanú v Rádiu Slovensko. Klára Dednárová a Dora Hužediová za diskusiu Slovenčina, cudzí jazyk alebo druhý jazyk, odvysielanú v Slovenskej televízii. Štefan Hríb za cyklus relácií Lampa, odvysielaný v televízii Joj Plus. A Daniel Krajcer za reláciu De facto, Vladimír Mečiar versus Mikuláš Zurinda, odvysielanú v televízii Joj. Dobrý večer. No, ja som tu jediný, vidím z poradcov, ktorý nedostal od organizátorov ten papier, neviem, prečo ma v tom nechali samého, ale tak skúsim, možno, že zvládnem. Je na úvod pár poznámok samotnej kategórii. Je pravda, že vzhľadom Talianom spoluporadcom máme napozerané, tak na rok dopredu, pretože to bolo 600 hodín programov a v tejto súvislosti chcem oceniť nemenovanú verejnoprávnu televíziu, ktorá do kategórie televízna diskusia, beseda, rozhovor poslala aj niekoľko spravodajských príspevkov, hlavne spravodajské relácie, ktoré mali tak minútu a pol, čo nás veľmi potešilo, aby sme radi teraz zvýšili sledovanosť hlavne spravodajské relácie.
na rozdiel od nemenovaného verejnoprávneho rozhlasu, ktorého príspevky nešli pod jednu hodinu. Ocenujem takisto prístup niektorých súkromných televízií, ktoré k príspevkom nastrihli aj kompletné reklamné bloky, takže dnes už vieme vzhľadom, aké auto kúpiť, ktorú privátnu banku osloviť, keď našetrí potrebné milióny, a takisto už viem do akcií, ktorého rezortu ich potom treba investovať. Poďme ale k samotnej kategórii. Títo štyria nominovaní, ktorí tu zazneli, sa ocitli vlastne na liste nominácií z jedného dôvodu. V podstate väčšina z nich, traja zo štyroch, nie sú prvýkrát medzi nominovanými alebo ocenenými v tejto cene. A aj týmito svojimi prácami potvrdili dlhodobo vysoký profesionálny štandard, ktorý svojou prácou odvádzajú. Ale ja už som pochopil, prečo som nedostal ten papier. Teraz to skúsim vysvetliť. Už tu predo mnou viacerí predsedovia jednotlivých porôd použili výrazy ako stredoeurópsky kontext, úspech v európskom meradle. Musím povedať, že títo štyria nominovaní sa odlišovali od ostatných nominácií našej liste a od ostatných prihlásených. Pravda ale je, že jednoducho vysokoprofesionálny výkon v slovenských pomeroch z nášho pohľadu ešte nemusí znamenať, že je to výkon, ktorý treba oceniť. Preto sme v tejto súvislosti konzultovali aj s vyhlasovateľmi súťaže, či je vlastne úlohou poroty vybrať a oceniť najlepšieho v danom roku z prihlásených, alebo vybrať naozaj novinárskú prácu, ktorá svojou kvalitou presahuje slovenský kontext. Vzhľadom na to, že sme sa zhodli na tom, že úlohou tejto ceny, a padlo tu aj označenie alebo konštatovanie od Zuzany Vík, že jednoducho úlohou poroty aj udržať istú kvalitu a hodnotu tejto súťaže. Po dlhom zvažovaní sme boli nútení skonštatovať, že všetky tieto štyri nominované príspevky jednoducho boli tak vyrovnané, že sme nevedeli z nich vybrať víťaza. Ale samozrejme nechcem tým povedať, že toto je nejaký dôvod, lebo to je bol alibistický dôvod na to, že sme nevybrali víťaza. Skonštatovali sme zároveň, že kvalita týchto príspevkov predstavuje vysoký profesionálny štandard, a ja dúfam, že mnohí z tých, ktorí prihlásili svoje príspevky do tejto kategórie, si ich pozrú a budú sa snažiť svoju prácu k tomuto profesionálnemu štandardu priblížiť. Myslíme si však, že až vo chvíli, keď to, čo dnes je medzi nomináciou, bude na Slovensku profesionálnym štandardom, potom z nich môžu vyskočiť relácie, ktoré svojou kvalitou dosiahnu. Na takú úroveň sme vedeli s čistým svedomím odovzdať hlavnú cenu. Na druhej strane myslím, že pre budúci rok, pre tých, ktorí by sa chceli prihlásiť do tejto súťaže, je to dobrá správa, pretože sme ušetrili organizátorovi odmenu pre tohto ročného víťaza a dúfam, že na budúci rok navýši jackpot pre túto kategóriu o ušetrené peniaze. Čiže to je moja niecelkom veselá pozitívna správa a pochopil som, prečo ma v tom organizátore nechali bez papierika samého. Ale aby som teda nekončil tak depresívne, tak poslednú poznámku na teda moju srdcovú tému, ktorá je Slovenská televízia. Hovorím len preto, že už tu pán Volner spomenul pána Dižňanského aj v súvislosti s tým jackpotom. Ja mám taký návrh pre ňo, keďže mu Rada STV schválila tú odmenu 12 000 eur, a ja si celkom nemyslím, že je za čo. Že by som tak navrhol, že by vlastne skúsil pridať alebo rozdeliť tie peniaze napríklad na ocenenie tejto kategórie plus kategórie investigatívnych príspevok v elektronických médiách. Myslím si, že by tie peniaze boli lepšie využité. Kategória najlepšia rozhlasová reportáž v elektronických médiách. Poprosím sem u mňa pána Milana Žitného. Nominácie. Michal Čapák za reportáž Živý šach v Banskej Štiavnici, odvysielanú v Slovenskom rozhlase. Sergej Danilov za sériu reportáží o kauze Františkáni, odvysielanú v Rádiu Express.
a Alena Taranová za sériu reportáží Detské domovy, továrne na bezdomovcov. Odvysielanie na Rádiu Express. Dobrý večer. Chcem vás pozdraviť za Zuzku Bystrikovú, ktorú tu teraz suplujem, pretože nestihla sa dostaviť. A v tejto kategórii sme mali trošku ako členovia poradný problém, pretože v rozhlase, ako vidíme, z rozhlasovej práce sa vytráca remeslo, žáner, reportáže. Väčšina príspevkov bola čistým spravodajstvom, ktoré podľa mňa do súťaže v tejto kategórii, ak sa to volá reportáž, nepatrí. Zobrali sme ale na milosť tie príspevky, ktoré boli seriálmi na jednu tému, práve dva z nich, z týchto nominovaných, boli takýmto takouto ukážkou. Boli to čisté spravodajstva, ale v tej sérii sa dali vziať ako, povedzme, s prižmúrením nejakého oka, ako reportáž. Jeden z tých príspevkov bol čistou reportážou, a to je práve pán Čabák, ktorý urobil skvostnú, remeselne, absolútne excelentnú reportáž o živom šachu. A my ako poslucháči toho príspevku sme mali bezprostredný pocit prítomnosti práve na tom mieste diania, kde ten turnaj prebiehal. Ale popri tom stalo sa aj to, že v sérii príspevkov sa dokáže úspornými prostriedkami, ktorými sa vyznačuje spravodajstvo, žiadne slovo naviac, žiadna zbytočnosť, ale v sérii sa dokáže vystavať skvostný príbeh, a to je práve príklad Aleny Taranovej, kde sme udelili to ocenenie číslo 1. Tak dobrý večer všetkým. Ja musím povedať, že život je niekedy veľmi krásny a veľmi nás prekvapuje, pretože o takomto čase a teraz v tejto chvíli som mala byť v Kábule, ale vďaka sopke, ktorá vybuchla nad Islandom, som tu a môžem tento moment zažiť. Chcela by som povedať, že som šťastná aj preto, alebo teda som šťastná z dlhodobého hľadiska, nielen pre tento moment, ale aj najmä preto, že už takmer 9 rokov robím v Rádiu Express, ktoré je vďaka vedeniu Rádia Express pani Eve Babicovej, Ivanovi Antalovi a môjmu šéfredaktorovi Igorovi Kutlerovi spravodajstvom, alebo teda médiom, kde nielenže máme možnosť ľudí zabávať a dávať im skvelú hudbu, ale máme možnosť byť aj relevantným médiom vďaka tomu, že máme vysokú počúvanosť, takže na veľmi krátkom priestore môžeme robiť veľké veci. A jednou z takýchto veľkých vecí bola aj reportáž, alebo teda séria reportáží, ktoré som venovala Mašovi z detského domova, ktorými vďaka tomu, že sa tejto téme venujem systematicky niekoľko rokov, a ktorými v noci o 11. na Bielú sobotu v roku 2009 napísal e-mail, že je vyhodený na ulicu a že si ma našiel, vygoogloval na internete a že či mu viem pomôcť. A vtedy sme vlastne spustili veľkú pátraciu akciu, ako tomuto chlapcovi pomôcť a ako ukázať na jeho prípade, aký chorý je systém detských domovov a systém sociálnej starostlivosti o deti bez rodičov na Slovensku. Takže ďakujem v prvom rade svojmu zamestnávateľovi, oranžovým farbám a potom v druhom rade našim poslucháčom, ktorí sú nám verní. Takže ďakujem vám všetkým. Ja ešte skúsim dopovedať, čo už Alenka načala. V jej sérii reportáží išlo o príbeh chlapca, ktorý v detskom domove s veľmi dobrým prospechom nemal šancu sa dostať na ďalšie vzdelanie, na ďalšiu školu, na
stredný stupeň, bez toho, aby ho vyradili z toho detského domova. Čiže strácal sociálne zázemie. Práve táto reportáž alebo séria reportáží ukázala, respektíve pomohla tomu, že sa to dá. Len to. Ďakujem. Kategória najlepšia televízna reportáž v elektronických médiách. Takže pán Žitný tu dostáva. Ideme k nomináciám. Etela Matová za sériu reportáží rómskej tlačovej agentúry Krivany, odvysielanú v Slovenskej televízii. Ján Pasiar za reportáž Chudoba, odvysielanú v televízii Markíza. A Andrea Pavoliniová za reportáž Novodobé otroctvo, odvysielanú v televízii Markíza. Televízne reportáže majú vždy väčšiu výhodu pred tými rozhlasovými, pretože obraz umocňuje zážitok, dojem. Na druhej strane aj môže všetko pokaziť, pretože zlé remeslo, ako sme to aj videli v drvivej väčšine príspevkov v našej kategórii, vie pokaziť aj dobrý úmysel alebo dobrú tému. Napriek tomu, v tejto kategórii najlepšia televízna reportáž sa všetci štyria členovia poroty jednomyselne zhodli na víťaznom príspevku. Ja k tomu len podotknem, že pred pár rokmi som robil u Jeňa Kordu v Slovenskej televízii v relácii reportéri editora a o niečo podobné sme sa tiež pokúsili, ale všetko to zlyhalo na neschopnosti našich respondentov pristúpiť na to, že áno, my, novinári, vlezieme do toho svinstva, ale vy tam musíte ísť s nami, väčšina tých respondentov, ktorých sa to týkalo, ten problém, tak s nami do toho ísť nechcela. Takže ani my sme to nakoniec neurobili. A práve tu, v tomto prípade, novinár dokázal vytiahnuť respondentov, presvedčiť ich, ísť do toho ohniska problému, celé to prostredie otvoriť a ukázať. Takže nám napokon z týchto veľmi dobrých troch príspevkov, ktoré sme nominovali, vyšla Andrea Pauliniová z televízie. Ide o problém novodobého otroctva, kedy občania Slovenska odchádzajú do zahraničia za prácou a na mieste potom, v tomto konkrétnom prípade išlo o Veľkú Britániu, zistia, že sa dostali do rúk vypálnikov, vydieračov, banditov, mafiánov, ktorým zoberú doklady, ktorým berú drvivú väčšinu zárobku a nemajú šancu sa, keď už aj utečú z toho otroctva, dostať domov, pretože nemajú dostatok prostriedkov. Kvalitou, pridanou hodnotou, čerešničkou na torte v tejto reportáži bolo to, že reportérka dokázala takéto finančné prostriedky, takúto inštitúciu, takýto prameň nájsť, o čom dokonca ani slovenský konzulát vo Veľkej Británii nemal ani tušenie. Až na základe informácií od reportérky sa o tom dozvedel a vlastne začal tento prameň financií využívať. Takže všetka čest kolegom z Markízy. Andrej Bán za reportáž Deti z fotografie, uverejnenú v týždenníku Týždeň. Peter Kubín za reportáž Prales pri Komárne, uverejnenú v týždenníku Žurnál. A Daniela Ovšasníková za reportáž Talenty svetových rozmerov vyrastajú aj v osadách.
treba ich len nájsť, uverejnenú v mesačníku Romano Nevo Lil. To nejde iba o tú slávu, iba o to pekné, ale vlastne našim cieľom, a myslím, že aj vašim cieľom, našim spoločným cieľom je možno hovoriť aj o hovieskách slovenskej žurnalistiky, či už sa týka priamo vás novinárov v tom, že nemáte podmienky na prácu, aké by ste mali mať, alebo sa týkajú možno kvality novinárskej, našej novinárskej práce. Takže vďaka porotám a vďaka zároveň aj vám za to, že veríme, že tieto slova, ktoré sú nieraz aj kritické, nebudú odmietnuté a že im možno venujete trošku pozornosti. Oni všetky budú do pondelka vysieť aj na našom webe, takže ak sa chcete zoznámiť s konkrétnymi novinami jednotlivých porot, nájdete aj na našom webe. No, ja som tu za porotu, ktorá zasadala v určení Irena Prežina, Petr Bílek a Ivan Ujčerčík. Všetci traja sú zahraniční, možno preto, že majú kritický názor na túto kategóriu. Opäť ako každoročne sa tým zdalo, že nie všetky prihlásené príspevky spĺňali žánrov charakteristiky reportáže. Myslím, že toto sa tu objaví každý rok, ale myslím, že je to v poriadku to povedať, ale zase na druhej strane s tým asi nič nespravím, pretože možno v dnešnej dobe tá fluktuácia žánrov je taká, že niekomu možno už ani nie je úplne zrejme, že to taká klasická reportážna vyzerá. Čo sa im nepáčilo najprv, chýbala osobná zaangažovanosť autorov, hlboké spracovanie témy, vyváženosť, dokonca trochu investigatívnosti chýbalo. Na druhej strane pochválili veľmi výber tém, ktoré reflektujú najbolavejšie, najpalčivejšie problémy Slovenska a pochválili aj to, že slovenskí novinári nezostávajú doma, cestujú do zahraničia a vyjadrujú a kvalitne sa vyjadrujú aj k závažným zahranično-politickým témam. A teraz tá príjemná časť. Za kompetentné spracovanie fotografií a textu ľudsky naliehavej a politicky aktuálnej témy v reportáži Deti z fotografie na pódium pozývam Andreja Vána. Židovské deti, ktoré sa až po 60 rokoch zistilo, že na jednej z najslavnejších fotografií z Osvienčimu sú to židovské deti zo Slovenska. Mal som tu možnosť vďaka pánovi Weissovi zo židovskej obce ísť do Izraela týchto ľudí, ktorí už sú vo vysokom veku navštíviť a vlastne priniesť na Slovensku ich príbeh. Oni, ako viete, veľmi dobre prišli potom niektorí na Slovensko a mali možnosť tie svoje príbehy vlastne predniesť, takže ešte raz tú cenu venujem v prvom rade týmto deťom z fotografie. Ďakujem. Nominácie. Andrej Bán za reportáž Deti z fotografie a sériu článkov Rómovia, ktorej spoluautorom je Jozef Majchrák, ktoré boli uverejnené v týždenníku Týždeň. Lukáš Kodoň a Samo Trnka za sériu Úplne pre ateistov, odvysielanú v TV ZME. Etela Matová za reportáž Rómovia v Košiciach po 20 rokoch, odvysielanú v Slovenskej televízii. A Jana Šemeš za sériu článkov z rubriky Izraelský zápisník, uverejnenú v denníku ZME. Dobrý večer. You may remember that in Swift's Gulliver's Travels, Gulliver met a race of 6-inch high people who are at war with their neighbors. The war which has cost thousands of lives is over the correct way to open an egg.
one side believing that eggs should be opened at the small end, and the other that they should be opened at the large end. Možno si pamätáte, že v Swiftových Gullivervých cestách stretne Gulliver ľudí nie vyšších ako 6 palcov, ktorí sú vo vojne so svojimi susedmi. Vo vojne s tisíckami obetí. Dôvodom je spor o to, z ktorej strany rozbiť vajíčko. Z užšieho a či zo širšieho konca. These days we go to war in the name of religion, oil, or non-existent weapons of mass destruction, not eggs. But Swift's satire still drives home the absurdity and terrible waste of such conflicts. I keď v dnešnej dobe neťahneme do vojen z podobných dôvodov, ale v mene náboženstva, ropy alebo neexistujúcich zbraní hromadného ničenia, Swiftová satíra, poukazujúc na absurditu takýchto konfliktov, nestráca nič na svojej aktuálnosti. We are hostile to people or suspicious of them in part because we don't understand them. Their appearance, their traditions, their way of life seem alien, and coupled with our own fears and insecurity, they become easy targets for our hatred or for easy political gains. Sme nepriateľskí či nedôverčiví voči iným ľuďom, a to z veľkej časti len preto, že im nerozumieme. Ich vzhľad, tradície či spôsob života sa nám zdajú čudné a v spojení s našim vlastným strachom a neistotami sa stávajú veľmi ľahkým cieľom pre nenávisť či vytlkanie politického kapitálu. In the British Council we believe that all our futures depend on people of all cultures and societies living and working together on foundations of mutual understanding, respect and trust, and all of our work is directed to this aim. It is therefore natural that we should support this prize for promoting intercultural understanding. My v British Council veríme, že naša budúcnosť závisí od ľudí, ľudí všetkých kultúr, ktorí spolupracujú na báze porozumenia, rešpektu a dôvery. Naša práca smeruje práve k tomuto cieľu. Preto považujem za prirodzené, že sme sa rozhodli podporiť cenu medzikultúrneho dialogu. I would like to applaud those on the shortlist for this prize for their choice of subject matter, for their efforts to help us understand each other, and for the innovative and interesting ways that they have chosen to do this. Rád by som teda zablahoželal autorom nominovaným na cenu British Council k výberu témy, k snahe pomôcť nám lepšie si porozumieť, k inovatívnemu a zaujímavému spôsobu, akým svoje témy spracovávali. The winner of this first ever British Council Prize for promoting intercultural understanding has demonstrated through a wide range of work a strong interest in other peoples and a strong desire to help us understand them. Víťaz tejto vôbec prvej ceny British Council za podporu medzikultúrneho dialogu preukázal množstvom svojich prác skutočný záujem o tých iných. Túžbu pomôcť a porozumieť im. I'm delighted to announce the winner is Andrej Bán. Cena Združenia vydavateľov periodickej tlače Slovenska. Poprosím jej predsedu, pána Miloša Nemečka, ku mne na pódium. Nominácie. Rok
Robert Čere, Eva Čobejová, Marina Gálisová a Martin Hamus za sériu článkov Koniec novín, uverejnenú v týždenníku Týždeň. Katarína Ragáčová za sériu článkov o kauze emisie, uverejnenú v denníku ZME. A Kristián Slovák za sériu článkov o kauze emisie, uverejnenú v týždenníku Trend. Tak som presvedčený bez nejakej sebachvály, že sú to práve printové médiá, ktoré bez ohľadu na túto dosť tvrdú situáciu nastolujú ako prvé a nastolujú najrazantnejšie vážne témy a bez toho, aby som bol zlý na našich elektronických kolegov, povedal by som, že tí, keby som bol, ako hovorím, kriticky skôr rozvíjajú tieto témy a keby som bol nie priateľský, tak by som povedal, že ich veľmi pekne potom doplňajú. Ja verím, že to tak aj zostane. My v podstate pri snahe nejakým spôsobom hodnotiť diela žurnalistické výtvory naštandardného charakteru sa nepozeráme len na profesionálne majstrovstvo, ale snažíme sa nájsť tie, ktoré nejakým spôsobom zahýbali spoločnosť. V tomto prípade sme nielen my za združenie vydavateľov, ale všetci ďalší z rady tejto súťaže nemali vôbec veľký problém s výberom, pretože išlo o kauzu, ktorá možno prekonala svetový rekord v počte odvolaných ministrov za jeden a ten istý škandál. A obávam sa, že či takto ho robí, nebudeme hovoriť tu na ocene za ten istý problém. Je to, ako všetci dobre vieme, kauza emisie. Ale aby som bol predsa len v niečom originálny, tak sme jediní, ktorí sme sa rozhodli, že udelíme cenu nie jednému nositeľovi, ale dvom, a to z jedného dôvodu, ktorý nie je pravdivý, aby sme tým, že jedna z porôd neudelila cenu, tak dodržali priemer jedna cena na jednu kategóriu, posiali, ale po druhé, pretože si myslíme, že si ju zaslúžili obaja, ktorí sa tým zaoberali, a poviem aj prečo si myslíme, že obaja, pretože každý použil veľmi vhodným spôsobom nástroje vhodné pre jeho typ médií. To znamená Katarína Ragáčová, ktorá pracovala typickým spôsobom denníkára a išla naozaj doslova denníčkársky za tým, pomaličky deň čo deň, chcem povedať, že hodinu čo hodinu. A Kristián Slovák, ktorý zasa využil prednosti denníka a išiel na veci do hĺbky, prečo mňa tým,
že kolegyňa Rákačová nie, ale týmto vlastne vynikla celkom správna spojitosť a naozaj táto aféra emisí sa stala, myslím si, významným spoločenským momentom. Bohužiaľ, nekončiac sa a bohužiaľ nie ojedine. Takže ja chcem týmto obidvom zablahoželať. Cena otvorenej spoločnosti. Pozývam teraz na pódium pani Alenu Pánikovú. Večer. Nominácie. Robert Adamec za príspevok Géniovia alebo podvodníci odvysielaní v televízii Markíze. Lukáš Kodoň a Samotrnka za sériu Úplne pre ateistov odvysielanú v TV SME. Martina Kubáňová za príspevok Koho dotujeme odvysielaný v Slovenskej televízii. A Mária Mihálíková a Zuzana Petková za sériu článkov Diplomy z Trenčianskej univerzity uverejnenú denníku Pravda. Blížime k záveru a k rozlúsknutiu toho, kto dostane tento rok cenu otvorenej spoločnosti. Táto cena je určená za odhaľovanie problémov, ktoré naša spoločnosť má. Myslím si, že zbytočne budem o toho rozprávať, sami o tom viete najlepšie. A ak teda si pozerali všetky tie nominácie, tak priveľa kaos a priveľa problémov bolo, ktoré ste museli riešiť. Rada súťaže sa napokon dohodla, že tento rok budú ocenení traja víťazi z dvoch médií za jednu kauzu. Je to kauza, o ktorej ste ešte nepočuli tento večer. Je to kauza, ktorá súvisí s kvalitou nášho vzdelávacieho systému, s korupciou, s problémami okolo Trenčianskej univerzity. Čiže poprosila by som na pódium, aby prišli dve dámy, Mária Mihálíková a Zuzana Petková. Za sériu príspevkov, ktoré tak dôsledne odzneli alebo boli uverejnené v Pravde, v denníku Pravda. Blahoželám. A zároveň by som poprosila ďalšieho kolegu, už tu bol, ten človek tu už bol na pódiu, určite viete, o koho ide, ktorý sa venoval tej istej téme. Pán Robert Adamec. Televízie Markíza. Dve médiá rozličným spôsobom, ale veľmi dôsledne a vďaka tomu, že sa jej venovali jednak printy, jednak elektronické médium, tak sme dostali veľmi komplexný obraz a veľmi
zaujímavý obraz o špičke ľadovca v našom školstve. Takže blahoželám. Posledná kategória, tiež veľmi dôležitá, sa nachádza za vami na táckach a vo fľašiach. Príjemný večer.